Toto Daj nevieš. doby, Ešte Počkaj, jednu počkaj. malú drobnosť máme. Položíme to sem. Poď už. Tu odfotím mamu s tým. Čo má, to tú kvetinu ide? Vyšlo slnko, teraz netreba. Sem mu dáme. Pekne sa vyčasilo, pomôžem. Už zvládam, to už A mám. jo? Natrénované, že? No, Čo? Na. Zober tú kvetinu. Teta, Zober tú kvetinu Daj si sem. kvetinu, otvoj mamu s tým. teta. Teta. Jučka, daj si tam. Počkaj, ešte tu je jeden darček. Ešte koľko darčekov mám? Ty si pomáhal, mám ide? Áno, tortupiec. Pomáhal, no. Áno. Akurát mal vtedy svoj deň. Hej. Tu máš darček ešte. Evička, zasmekla, čo si sa trápila znovu? Á, tak no. Ježišmaria. Takú drobnosť. No teda. Ozdobíme až predtým, To dáme na ako jedno. zvuknete sviečku, lebo sa roztopí tam ten cukor na tom. Čo si sa trápila 6 druhov? Aby bolo. Siu? Dáme už sem. Daj tam servitek, nie asi. Tati, nie? No ale aj s tým, čo je pod tým, lebo aby sa nerozpadla. Čo, ja kuchárová vevička dneska. Celý deň. Ja viem, že aj doma No, kucháruje. tak to? A toto tam netreba, túto desku? Nie? Dečku netreba žiadnu. Toto nevičko. Ako chce. Čo, ale to Bola tam ešte. jaká pekná dečka, nie tak?